Besnenie fašistov pred 78 rokmi v Ostrom Grúni a Kľaku je z dejepisu každému známe. No sú ešte medzi nami žijúci pamätníci, ktorí to zažili na vlastnej koži, aj keď len ako deti, ale zmenilo im to celý život. Naraz sa otvorili dvere a tedy vstúpili do kuchyni takých zakrvavení celí. A hovoria, deti, mám už ni matej ani sestru, neplačte. A ja musím ujsť sa skovať u Anilo, keď ma Nemci nájdu, tak ma zabijú. Mal prestrelený hrdlo, ako no ešte časy, že sa dostal z toho, ale potom už bolo strašne nám bolo zle. Všetko nám zhorelo. Nemali sme nič, len to, čo sme mali oblečené. A taký ťažký život boli deti, všetky to. Aj tento rok na toto smutné výročie zorganizovali obidve obce Ostrý Grúň a Kľak pietné spomienky. Pozvali sme zástupcov ministerstva obrany, nakoľko oni nám poskytli čestnú stráž na kladenie vencov a aj hudbu, tú posadkovú. To boli ako takí najvyšší hierarchicky pozvaní a takí najdôležitejší boli asi tí preživší účastníci a okolití starostovia a primátori z okolitých miest a obcí a samozrejme občianske združenia, protifašistickí bojovníci, politické strany boli, myslím, že komunisti a takýto. Ono nie je to dôležité len si uctievať pamiatku, ale o to, že sledovať, že tie skutky a tá tragédia sa môže opakovať a koniec koncom sme toho svedkami aj v tejto dobe. Fakt sa nedá nevšimnúť to množstvo zverstiev, ktoré sa uskutočňujú len niekoľko stoviek kilometrov za našimi hranicami, kde naozaj civilné obyvateľstvo trpí úplne zbytočne v nezmyselnej vojne. Tým, že sme v aliancii v NATO, tak tie prostriedky, ktoré nemáme my k dispozícii, tak nám aliančný partner môže poskytnúť alebo poskytne a verím, že takéto udalosti, takéto besnenia, ktoré sa dejú aj na Ukrajine, sa už viac u nás nestanú. Preto je dôležité, aby sme sa stretávali pri takýchto podujatiach, aby sme nezabudli na ľudí, ktorí padli za slobodu a demokraciu a zároveň, aby sme si uvedomili, že takto sa situácia nerieši, aby sa vyvražovali nevinní ľudia. V podobnom duchu sa neskôr oslavy niesli aj v susednej obci Kľak. Aj tam si pozvaní uctili pamiatku povraždených civilov. Starosta sa pri tejto príležitosti poďakoval aj za finančnú pomoc ministerstvu obrany, za dotácie na rekonštrukciu pamätnej izby v Kľaku. Financované to bolo z dotácie ministerstva obrany, ktorú sme získali a z príspevku nášho družobného mesta z Napajediel. V tejto pamätnej izbe sme vlastne zrekonštruovali elektrické rozvody, všetky vlastne fasádu sme opravili sme všetky steny, ktoré boli poškodené, vymenili sme vlastne techniku, tam teraz by sa tam malo premietať cez dataprojektor na plátno tie dokumenty, ktoré pripomínajú vlastne tieto údajosti. Celkové v obciach Ostrý Grúň a Kľak fašisti zavraždili 148 osôb, z toho 56 žien a 38 detí a vypálili 144 domov. Najmladšia obeť mala 3 mesiace, najstaršia 89 rokov. Vypálili aj osadu Hrabičov a Župkov i všetky samoty v Kľakovskej doline. I keď už od tejto krvavej nedele uplynulo 78 rokov, o to intenzívnejšie je potrebné hlavne pre mladé generácie si pripomínať, že mier nie je samozrejmosťou.